Je to? Sme tu. Čaute všetci. Takže Neonka Live ide opäť naživo a ja potrebujem vedieť, či ste tu Siu, Zuzka. Počuješ ma? Ak ma počuješ, tak mi zaujímavaj mamka moja, Anička, alebo mi napíš, že počujeme ťa, alebo potrebujeme vedieť, či nás počujete dobre a že či to spojenie funguje obojsmerne, alebo len jedným smerom. Ďakujem za info, zdravím, a ja ťa zdravím, mamička. No, takže sme tu opäť o týždeň, po týždni a čo týždeň vzal? Možno nejaké tie kalórie a čo týždeň dal, to chvíľu sa dozviete, ale chcem iba zhrnúť, čo dneska budeme preberať. Dneska je tu s nami Ivan a od neho sa dozviete, alebo od nás oboch sa dozviete, aké je to byť mužom a cvičiť v Neonke, pretože stretávame sa veľa s názormi typu, že to nie je pre Neonku a tak ďalej. Bude súťaž. Súťaž je jednoduchá, treba na Instagrame hlavne, to bude iba na Instagrame prebiehať, zavináč Neonka Fitness a hashtag Neonka Fitness označovať. Na konci sa dozviete, že čo môžete vyhrať. A čo ešte? To je asi zhrnutie všetkého, čo dneska vás čaká. Takže Ivanka zatiaľ povie, že čo bolo cez týždeň. Čo bolo cez týždeň. Tak môžeš. Ešte sa vrátim k tomu, čo hovoril Vratko, že bude s Ivanom rozprávať o tom, že prečo je Neonka pre mužov, lebo si povedal, že prečo je Neonka pre Neonku. Takže pre mužov, to je vlastne hlavná téma, že v Neonke cvičia muži a aj Ivan, aj Vratko sú toho dôkazom. Takže tento týždeň nás navštívil ďalší muž v Neonke, to Lukáš Adamec, bol nás vyskúšať trip a sa mu to páčilo tak, že začal pravidelne cvičiť, čiže ho môžete stretávať u nás na tréningoch, na ranných tréningoch a potešiť sa teda, že ho tam vidíte. Ak chcete ho vidieť, spievať a počuť, alebo si s ním dať fotku, tak potom je potrebné, aby ste prišli s nami na ples. Ples Neonka bude 26. januára, takže lístky sú stále v predaji, ešte nejaký ten týždeň, potom už sa lístky nebudú dať kúpiť, lebo už potom budeme všetko pripravovať tak, aby to bolo všetko super. Čiže kupujte lístky, ak chcete prísť, zabavíme sa, bude super. Bude tam ešte okrem Lukáša Adamca aj DJ Asbest, ktorý nám bude hrať do tanca. Lebo hovoríš potichy. Hovorím potichu? Áno, hovorí Ivanka potichu, napíšte. Lebo už tu píšu, že Ivanku počuť slabo. Potrebujem port. Dobre, takže vlastne teraz neviem, odkedy ste ma počuli, odkedy nie. Tak slabo iba. Ale vlastne dôležité je, čo som chcela povedať, že vidíme sa na plese, to je naša najbližšia akcia spoločná, kde budeme tancovať tentokrát, nebudeme cvičiť. Možno budeme cvičiť po 11. angličaky. Takže ešte ste asi nemali veľa možností zažiť akcie s nami, s Neonka týmom, ale väčšinou je to teda tak, že potom cvičíme alebo robíme výpady. Že bude to určite sranda, nenechajte si to ujsť. 26. januára teda ples Neonka. Všetko vlastne, čo o tomto plese chcete vedieť, nájdete na našej stránke a už je na Facebooku aj udalosť, čiže aj tam to viete všetko nájsť, alebo po prípade sa nás pýtajte, sme tu pre vás dnes. No, čiže vlastne to bol ples. Lukáš Adamec, čo som hovorila pred chvíľkou, že sa mu zapáčil trip, čiže u nás cvičí, viete ho stretávať na ranných tréningoch a pozdraviť ho a spoločne spalovať kalórie, má sa pocit, ne? Takže vlastne to je ďalšia vec a Virtual Class mali teraz veľký úspech a stále teda majú veľký úspech, to je novinka v Neonke spustená druhý týždeň, čiže viete u nás cvičiť celý deň v Optime, takže nájdete. Áno, tá choreografia teraz Vratka napadlo, že choreografia na virtuál je staršia, čiže nie je aktuálna, čo je tiež super, lebo tie staršie choreografie sú tiež super, takže viete si zacvičiť, viete to nájsť v rozvrhu. Na tých virtuál class, na tých virtuálnych hodinách nie je inštruktor, ale je tam spustené platno a cvičíte podľa videa. Takže nehambíš sa proste, pohodka, všetko fasaje. Takže vyskúšajte, určite je to niečo úplne iné, tiež je to zaujímavé. Čo ďalej ešte bolo teraz? Prišla nám do Neonky nová kolekcia Reebok oblečenia, ono stále chodí ešte, čiže vlastne viete tam vidieť kopec nového oblečenia. Všetko máme na sebe. A viete si to kúpiť v super cenách, lebo naše ceny nie sú také, ako nájdete na Reebok.sk, máme to o dosť lacnejšie, takže určite si to pozrite, bude sa v tom dobre cvičiť, je to veľmi kvalitné oblečenie a veľmi dôležitá je aj obuv, čiže máme aj tenisky, ktoré sú vhodné na naše tréningy a treba si chrániť nohy a kolena
Takže viete tam, viete si tie tenisky kúpiť u nás a potom ich používať na tréningoch. A masáže, áno, presne, regenerácia je dôležitá, čiže spustili sme masáže, u Maťky sa viete masírovať a Maťka robí aj fyzioterapiu, čiže vie vám pomôcť, ak máte nejaké problémy s chrbtom alebo neviem, so svalmi, s kostiami, tak Maťka si vás pozrie, dá vás dokopy, pomasíruje, vyrovná, narovná, všetko fasá. Viete sa objednávať na tieto masáže cez telefón a volať do Optimy. Na našich stránkach nájdete telefónne číslo aj na to. Čiže vlastne to je ešte novinka z Neonky. Potom ešte jedna novinka veľmi dôležitá je, že sme začali cvičiť s detičkami v Optime, čiže máme Jumping Kids pre deti 5 až 10 rokov, je tam rozpätie a vo vedľajších halách súbežne s týmto programom ešte idú ďalšie 2 tréningy, čiže viete napríklad vy byť na tripe a vaše dieťa vie skákať a cvičiť, čiže super, lebo proste potom dobre bude spať a bude zdravé, bude sa hýbať. Takže určite to využite. Treba samozrejme novú generáciu presne k tomu viesť, aby cvičili, aby to bolo super. No a ešte niekedy sa pýtate teda, že čo s takými deťmi alebo čo s pubertiakmi, lebo to je vlastne na 10 rokov už taký, keď tam pôjde nejaký 11 alebo 12 ročný, tak už ho veľmi to nebude baviť, pretože tie pesničky sú tam také detské. Čiže takéto deti viete zobrať potom na klasický jumping, to je úplne v pohode, alebo na nejaké kardia, ktoré máme, takže sa nebojte, vedia aj deti cvičiť, takéto staršie. No a samozrejme, že ak máte takéto otázky, akokoľvek, samozrejme sme tu, alebo nám viete písať aj bežne na e-mail, alebo na Facebook, všetko sa tu dostane k nám, čiže my vám potom odpovedáme na to, čo vás zaujíma. Že? Tak, dneska sme sa rozhodli, že bude pánsky večer, teda páni majú party, my ženy sme im dali dnes prednosť, že Ivana Vratko sa budú dnes baviť o tom, že aké je vlastne super cvičiť v Neonke, lebo strašne veľa žien tam je proste. Čiže chlapom sa tam veľmi dobre cvičí. Takže Neonka je určite aj pre chlapov. Stačí mať tolerantnú manželku, trošku, toľko. Alebo teda manželka bude chodiť s vami, to je asi, to je také najpoužívanejšie teraz. Ale presne tak. Čiže ja vás na chvíľku opúšťam, budem písať všetky otázky, čo sa budete pýtať a budem ich potom delegovať chlapcom, aby odpovedali teda na to, čo vás zaujíma. Čiže Ivo, poď ma vymeniť. Ivanka, servus. Dobre, tak ja privítam Ivana. Čau. Čaute. Ivan je inštruktor, aktuálne body pump, body step, grid, CX Works a je aj náš manažer. Ale poďme pekne po poriadku. Takže ak máte otázky, ak budete mať nejaké doplňujúce otázky počas toho, keď budeme rozprávať, Ivka to tu teraz ide marketingovať, zapisovať. Už tu sú, že s Ivanom bolo super na tréningu. Dobre. Ďakujem. Takže poďme pekne po poriadku a to znamená od začiatku. A to, že ako sa Ivan, muž, dostal do Neonky, ktorá bola, už teraz není až tak, ale bola ružová. A bola ružová. Povedz. Bola ružová. Bola veľmi ružová na mňa. A bola ešte aj farebná niekedy taká. Hej. No, už je to pár dobrých rokov, čo som sa dostal do Neonky a v podstate, ako vo väčšine prípadov chlapov to býva, donesla ma už teraz moja manželka do Neonky. No a v podstate akože mňa osobne trebalo veľmi presvedčať o tom, že poď si zacvičiť, pretože chodila nadšená z tých hodín. My sme spolu hneď od začiatku vzťahov bývali a videl som, keď chodila domov, proste nadšená, rozprávame o body combate, rozprávala o body pumpe, jumping, myslím, že aj s tým začínala, nejako takto. A plná endorfínov a som si hovoril, že tak chcem sa pozrieť na to ja, že čo to tam je, ako to tam vyzerá, čo sa to cvičí, čo je to ten body pump, lebo s tým sa v podstate ako keby začínalo, čo sa týka tých Les Mills cvičení. No, môj šok bol, keď som tam prišiel a mi inštruktori vysvetľovali, ktorí tam boli, že nech si neberiem do tej veľké kotuče. Pozerám akože, čo? Prečo si nemôžeš zobrať kotuče? To bolo prvé také, hovorím si, no dobre, no ale zase tým, že vlastne celý život športujem, je tam nejaká tá disciplína, vždy som mal dôveru v toho človeka, ktorý ma viedol v tom športe, tak som dal na tie rady. Bolo to dobre, že som dal na tie rady. Odporúčam aj vám počúvať inštruktora. Keď vám povie, že 10 na rozcvičku je veľa. A v podstate po tom tréningu som odchádzal
rozbitý, ale úplne rozbitý. Kde si bol? Bolo to v Mercury. Ešte tedy bol len Merkur. Tam tie schody sú potom, ne? No, tie schody boli také. Ale tréning bol úžasný, akože to som si strašne užil. Nechápal som, že stojím vedľa svojej manželky, ktorá je o polovicu menšia ako ja. Vtedy ešte frajerka. A mala dvakrát to čo načinky, čo ja. A ja som úplne to, že akože to je možné. Nedával som to absolútne. Jasné, že frajerinky, keď prišiel biceps, tak pečky budú v pohode, však som chodil do fitka, neviem čo. Neboli. Ale tá energia, ktorá išla z toho tréningu, tá bola úžasná. Toto ma dostalo. Od toho tréningu som sa stal klientom pravidelným neonky. Bolo to super. A kto bol ešte inštruktor vtedy? Pejka, pamätá? Mne sa zdá, že som bol u Ivánky prvýkrát. Ja si nespomínam tých inštruktorov, pretože ja som išiel tak istej hodiny, že ja neviem, čo sa dialo absolútne vôbec. Ale myslím, že u Ivánky som bol prvýkrát, keď sa dobre spomínam. Dobre, bolo tam niečo také, že vlastne, že mal si nejaký taký pocit alebo emóciu, že vlastne je tam veľa žien? Alebo že tam nepatríš, alebo... Samozrejme bolo tam veľa žien, ale musím povedať, vtedy tam bola taká grupa chlapov, ktorí aj teraz cvičia. A cítil som sa tam úplne v pohode, akože nemal som pocit, že som bol niekde v cudzom prostredí vôbec. Vôbec. Lebo každý bol priateľský voči mňa, ja som to nerozlišoval, akože žena, chlap, nebral som takto. Lebo počas toho cvičenia som videl, že tá žena má dvojnásobok, čo ja. Hej. Takže ako nebol to taký nejaký problém? Nie. Ani vlastne to, že vás... jasné. Takže dostala ťa do námky v podstate nejaká zvedavosť. A vlastne prečo tá moja manželka chodí taká vysmiatá z hodín a ja chcem chodiť vysmiatý z hodín. To je odkaz pre vás, manželov, manželiek, že keď to chcete zistiť, musíte pristúčiť do Leonky a uvidíte. Super, takže body pump. Body pump s týmto začalo. Tam bola tá fasa, ja mám teraz pomôcku. No. Že čo by si odkázal ženám, ktoré majú svoje polovičky a lámu ich na to, aby prišli cvičiť do Leonky, čo majú také im povedať? Alebo... Tým svojim chlapom, polovičkám, áno, ženy. Akože ono v podstate nejaký návod na to neexistuje, vy mali by ste, alebo teda poznáte tie svoje polovičky a viete, čo na nich účinkuje. Je to o tom, že či má vzťah k tomu športu, alebo nemá. Ak má vzťah, ono to nie je až také náročné potom, pretože viete, čo má rád, čo športuje a viete, že v neonke si nájdete naozaj ku každému športu si nájdete alternatívu v neonke. Je tam to cvičenie, je tam pripravené a dá sa ho zacvičiť a vie mať z toho to, čo má aj z toho iného tréningu, ktorý chodí. To je jedna vec. Ak nemá vzťah k športu, tak ho treba zavolať kvôli tej energii, zavolať a ukázať na sebe, že v podstate, ako mňa to baví, presne ako ja som hovoril, že som bol zvedavý, že ako to, že chodí vysmiatá a ešte má energiu po tréningu. Ja som športoval od malička, robil som strašne rôzne športy, aj súťažné a väčšinou po tréningu som chodil taký, že hotový, akože nie že šťastný, lebo ten tréning bol o tom drillovať a potom to ukázať na ihrisku. A čo si cvičil? No, teď začnem. Až keď sa tu máme, my spovedáme. Asi úplne prvé bolo športová strelba, potom som robil hádzanú. A medzi tým školské súťaže, basketbal a tak všetko možné, ob to hej mi išli. No a potom, ešte doteraz stále hrávam futbal. Takže takto. To je futbalek. Ne futbalek, ale športovec. Zlob to dám. To ma aj napadlo, že aké športy váš manžel doma robí, že pozerá na futbal s pivom v ruke, že to je tiež šport. Ako dostať takého človeka na tréning. No aj, dobre. Hovoril si teda, že s manželkou už teraz cvičíte a vlastne, či tam je nejaký odkaz, keď vlastne ste dvojica a chodíte cvičiť spoločne, lebo predtým, než ste sa stali inštruktorom, tak ste asi chodili cvičiť spoločne. Že či to nejak má vplyv aj na ten vzťah, aj či to je akože fasa, keď máte spolu koniček. Tak, dobre sa pýtam, či už aj odpovedám. Pýtaš sa výborne a to v podstate sa môžem spýtať aj teba, či je to fasa, že máte spoločný koniček. Je to fasa. Jednoznačná odpoveď. Ak máte spoločné hobby, to nie je nič lepšie pre vzťah. Naozaj. Lebo ten voľný čas práve môžeme potvrdiť. Je to tak, hej, je to fasa ísť spoločne niekam si zacvičiť.
A netreba to tak brať, že muži teda u nás, lebo niekedy sa hovorí, že vlastne tam tie ženy necvičia, ale koľkokrát je to naopak a to nám potvrdia všetci tí, ktorí vlastne už zobrali svojich manželov na cvičenie v neonke, pretože u nás tam nemáš čas proste nejak chodiť medzi strojmi, kecať, proste u nás sa maká a to je celé. Dobre. Takže začali sme s tou fázou, ako si sa dostal do neonky. Teraz budeme pomaly pokračovať ďalej, tá transformácia teba ako klienta na inštruktora. Kedy prišlo rozhodnutie, ako prišlo rozhodnutie, bolo to slobodné, bol si donútený? V podstate, ja som bol klientom, keď to dobre zrátam, neonka má 5 rokov, keď dobre zrátam. 3 roky som bol klientom, no v podstate teraz už sú 2 roky, čo som súčasťou týmu Neonka. Presne teraz mesiaci v tomto januári. A v podstate ja som sa venoval nejakému svojmu biznisu, ktorý som postupne zatváral. A rozmyslel som, že čo ďalej budem robiť. A tým, že vlastne celý život som chcel športovať a chcel som sa stať profesionálnym športovcom, čo sa mi žiaľ nepodarilo. Nebudeme rozberať, že prečo, viem, aké sú podmienky na Slovensku a tak ďalej. To nie je podstatné, ale chcel som sa predsa len k tomu nejako dopracovať, k profesionálnom športu a neviem, ležal som v posteli večer, viem, že bola streda, nepoviem vám presne datum a rozmýšľal som nad tým, že jak sa dostať k profesionálnom športu, lebo tým sa chcem živiť. Rozmýšľam, že preboha, do Neonky chodím, hej. Takže teraz som začal rozmýšľať nad tým inštruktorom, že či tam je hore, že či to robí full time, ako to funguje a tak ďalej. Povedal som si, a v ten večer ešte, a to som rozprával vtedy ešte s Rajarkom, chronológia, ak by tam bola tá správna, a že v podstate napíšem Ivanke a Radkovi e-mail, že chcem sa stať inštruktorom bodypumpu, ako sa to dá, čo mám pre to urobiť a tak ďalej. Nenapísal som e-mail, pretože na druhý deň štvrtok kolo obeda, nie som si úplne istý, to je nepodstatné, ale bolo to vo štvrtok, vyskočil casting na Neonku. Proste akože, jeden večer som sa rozhodol a na druhý deň tam bol casting, hej, toto je naozaj, to bolo brutálne a ja som rozmýšľal asi len 10 minút a len rozmýšľal som, že čo tam napísať do toho, lebo tam podstate bol taký formulár a hneď som poslal, proste ani som to neriešil. Takže, tak prišlo to rozhodnutie a vravím, všetky síly sa pospojali a hneď to prišlo automaticky. Vedel som, že to chcem robiť. Takže takto, som sa k tomu dobracal, k tomu inštruktorovi. Potom prebehol ten casting, samozrejme, tam trebalo niečo ukázať, niečo sa naučiť a tak ďalej. A vyšlo to hneď. Super, čo som bol veľmi rád. Dobre, mal si nejaké predstavy asi, keď si išiel za inštruktora, ako to spĺňa momentálne tvoje predstavy, alebo ako teda... Ako to máš teraz, že či to je presne tak, ako si myslel, že to bude? Alebo je to trošku nejak ináč? Vlastne tá práca inštruktora, hej, že vlastne prídeš, makáš, postavíš sa na pódiu, a jasné, že to je trošku nejak iné, než byť dole. Ten pohľad, áno, je tam iný, keď sa postaví človek hore a je tam dole, je tá trošku predstava iná, ako to vidí ten zhora, ale v podstate, ja tým, že som chodil 3 roky do Neonky a videl som rôznych inštruktorov, tak mal som sa predstavu asi, o čom to je. Sledoval som ich, strašne som ich sledoval, preto som aj potom, keď som sa rozhodol, že chcem byť to inštruktora, vedel som, že čo treba zrobiť preto, aby som tým castingom prešiel. Super. Potom ale vlastne si pokračoval. No ešte sa spýtam, prvá hodina ako inštruktor. Čo si prežíval vlastne, keď si tam išiel na pódiu? Bolo si na základ, to je možno intimné. Je to náročné? Jasné, že prvá hodina, akože to je úplne jedno, to sa nebáme o Neonke, máme sa celkovo prvý krok spraviť hocičom je náročný. Hej. Aj tento bol náročný, ale v podstate keď človek sa rozhodne, že to chce, proste nemá nad tým rozmýšľať, ísť a zrobiť to jednoducho. Najlepšie ako to vie. Zrobil som najlepšie, čo som vedel, bola to katastrofa samozrejme, no, tak ale človek sa učí, hej. Ako z môjho pohľadu, keď to beriem, lebo čo sa týka klientov, to neviem teraz takto povedať, boli spokojní, neboli, to je jedna vec, ale z môjho pohľadu, že vedel som, že môže to byť lepšie. A v podstate to je potom už ten vývoj toho človeka, že zapracuje presne na tých medzerách a postupne sa dostane na vyšší level. Ale musí na to pracovať, nesmie ten človek dostať hneď blok, že proste to bolo zlé a teraz čo? A utekať. Treba makať. No, práca inštruktora je veľa o prekonávaní samého seba, vlastných hraníc a o tom proste meniť vlastné vystupovanie časom
má každý na 100%. A potom vlastne tie ďalšie programy. Čo bolo vlastne, čo ťa primalo k tomu, aby si išiel, myslím, že body step? Áno. From grid? Cítiš, teda išiel si na body step, kardio. Cítil si, že potrebuješ k tomu pumpu niečo viac, alebo povedal si, že wow, čo sa týka step je pasa. Alebo musím ísť na step, všetci idú na step. Ten body step, akože my sme si to vtedy raz vyskúšali spoločne všetci, prvýkrát sa to Fitness pustilo. Magic jednotke. V hale sme to v Kasovi, neviem si ešte raz, viem, že ste to pustili a sa mi motali nohy strašne totálne, akože hovoril som prvá to, čo je. Ale mali sme poradu a v podstate sa povedalo, že ten program by sme zaviedli. A ja hovorím, tak dobre, pozriem sa doma ešte raz na to bližšie. A hovorím si, je tam niečo, je tam dobrá energia, ktorú by som aj ja chcel, lebo mám to strašne veľa, čo by som chcel do seba dať práve na tých hodinách. A videl som práve, že tam je tá cesta, aj skrze tú hudbu, ako to je celé namixované. A druhá vec bola pre mňa, môžem byť jeden z prvých, ktorý to bude robiť. Lebo som jednoznačne idem do toho. Takže jeden z prvých ľudí a jediný podľa mňa chlapec na Slovensku, ktorý aktuálne momentálne cvičí body step. Ešte Erika máme. Čo? Nezabudneme na Erik! Erik, prepáč, Erik! A ja mám papiere, papiere znesú veľa, jak sa hovorí. Ale si hviezda, Ivan, si. Áno, Ivan. Takže je ten body step, to bol ďalší krok a posledným krokom bol grid plus TX, čo už vlastne nejak ide dohromady v poslednej dobe. Áno. Grid zase to je tréning o disciplíne a to je presne to, čo som robil celý život. Som trénoval tú disciplínu skrze ten šport, potom aj skrze podnikanie a tak ďalej. A učil sa motiváciu, učil sa tomu a ja mám rád, keď môžem človeku odozdať niečo zo seba a dostať ho na vyššiu úroveň. Hej, je tam ten osobnejší kontakt, ktorý mne osobne momentálne akože v tom čase nejako chýbal s ľuďmi. Lebo som nepohyboval v takom biznise, ako som predtým mal. A som chcel aj skrze ten tréning sa k tomu dopracovať. Preto som išiel do toho gritu. Je to fantastický tréning, dokáže z ľudí dostať veci, o ktorých ani oni nevedia. A toto mám na tom baví, keď to vidím, že on to tam spraví, aj keď si myslel, že nedá sa to. Veci, ktoré videl na obed. Naposledy. To už potom, po tréningu. Super, takže vlastne v tej práci inštruktora sú ešte nejaké také veci alebo pointy, ktoré by si chcel, že niekam ešte to dotiahnuť? Jasné, určite, tak sú tam možnosti vyšších nejakých týchto úrovní. Takže určite to. Áno, Les Mills má okrem toho, že vlastne ten základné školenie, tak potom sú tam ešte nejaké nástavby, dá sa tam ísť ďalej a ďalej, byť potom akože lepší. Učiť sa, učiť iných učiť, ako to majú robiť. A tak ďalej. No super, som rád, že máš aspoň, že máš teda nejaké vízie, že máš, že ako si to celé prekonal. Ešte poďme sa vrátiť k tým chalanom a tým chlapom, že ako sformulovať tú otázku, že vlastne čo chalanom radíš, keď prídu prvýkrát na pump, povedzme, k tebe. Keď príde chalan na pump k tebe, že čo mu povieš? To, čo ty si zažil. Nedávaj si, len si nedávaj to, čo ja. Na tú činku. Áno, akože v podstate ja im hovorím to isté, čo rozprávam aj v podstate, keď príde to nežnejšie pohľavie zacvičiť si prvýkrát k nám, rozprávam im to isté, a len trošku možno väčší dôraz dám na to, aby proste to nebral nejako tak, že proste tu niekto má vyššiu váhu a pritom je to, poviem tu, že žena, hej, akože nemyslím to nejakom zlom, ale dám na to dôraz fakt, aby počúval, čo mu rozprávam počas toho tréningu, aby prišiel na to, o čom to je, ak bude cítiť medzery. Sú tu ďalšie tréningy, potom prídeš znova, posunieš ten level vyššie, dáš si vyššiu váhu, ak cítiš, že to bolo slabšie. A presne o tom sa potom s ním rozprávam po tréningu, OK, aký bol ten tréning a povedz mi, bolo tam niekde, kde by si fakt mohol viac a on hej, povie, že více, že naozaj by som zvládol viac. Dobre, fajn, ďalší tréning sa vidíme, priložíme. O tom to je proces, to netreba prísť tam hneď naletieť a dvihnúť všetko, čo sa len dá, hej. To nemá ani význam v podstate. Áno. Takže vlastne chalani, nebojte sa prísť si zacvičiť. A devčatá tiež. To je celé. Okrem teda toho, že robíš pre Neonku inštruktora, robíš ešte aj niečo viac, si manažerom. Áno. A teraz otázka je. Čo ako manažer robíš?
No a to mám ešte potom, ale jasné, manažer. Lebo Neonka má ako keby manažerov, ktorí vlastne manažujú manažerov zatiaľ jedného, ale viacerí sú na ceste. Má potom partnerov, ktorí nám proste, s ktorými pracujeme, ale manažer je tu Ivan. A Ivan vám povie teraz, čo vlastne robí. Okay. Čo robím? No? Dvere Mercury. Hej, dvere Mercury stojím. Naposledy robil dvere Mercury, otáčal sa robíme. Alebo pozeral. A v podstate nejakým tým toho hlavnou naplňom je, aby tie prevádzky fungovali ako fungujú, aby vy keď prídete zacvičiť, aby ste si mohli zacvičiť, mali s čím zacvičiť, aby vás tam privítala recepčná, ktorá vás tam víta. Prečo tam je práve tá. Poviem to takto asi, že nič nie je náhoda, čo stretnete v Neonke. Všetko má svoj význam. No a v podstate úzko spolupracujem s Ivankou a Vrátkom na tom, aby všetko fungovalo ako má. Aby sa Neonka vyvíjala ďalej. Ako nebudem to rozberať úplne do detailu, že čo vlastne táto práca všetko zahrňa, ale prajem vám naozaj, aby ste to mohli niekedy vidieť, čo je za tým, keď sa stáva pódium na Fitness Magic. Že to nie je len tak. Keď sa nosia činky, čo sa pripravuje. Keď sa nosia trampolíny, storiesy do Optimy, bo my to tiež sme radi museli. Čo sa deje predtým, než sa zostavuje nový rozvrh, ako sa pripravia tie haly a to všetko. Čiže v podstate som aj pri týchto záležitostiach a je to úžasné, vtedy pochopíte naozaj, aký to je obrovský kolos. Je to trošku iné, keď to príde človek a vidí, že to je hotové. Naozaj, je to veľká vec. Takže v podstate som nejako pri tom a pomáham s tým manažovaním a riadím nejakých tých ľudí tam. Áno, super. Teraz odídeme od tej práce, od všetkého a začneme trošku súkromne rozoberať, takže... Yes. To budú rýchle otázky a rýchle odpovede a keď niečo máte doplňujúce, tak sa spýtajte, ja to budem strieľať po ňom. Dátum narodenia, ale iba dátum, nerok. Dátum, aby vedeli, kedy ti majú kúpiť čokoládu. Vieš, ale o chvíľu príde, že čo ti majú kúpiť. Že dátum narodenia. 1.11. 1.11. To sú 3 jednotky, to je ľahké zapamätať si. Dušičky, ne? Farba. Červená. Číslo. 13. Mám ho na drese, musím ho milovať. Mám ho na drese, Neonka nie sú dresy. Ale ako vo futbale, tak som to myslel. Obľúbená sladkosť. Nemá rád sladké, bohužiaľ. Viem, ale nemám obľúbenú. Nápoj pred tréningom. Nápoj pred tréningom? Jednoznačne Jonťak. Po tréningu. Po tréningu BCAčko, tak to už moc zaužívam. Jonťak a BCAčko. Takže keď mu chcete kúpiť na narodeniny, ale ešte prídeme. Obľúbený okol. Dobrá whisky. Dobrá whisky, keď mu chcete robiť radosť, dobrá whisky mu spraví radosť. Nápoj sme prebrali. Jedlo. Lazane. Čo tu mám ešte? Farba auto. Farba. Auto už Vlastne čo? Dobre. Ešte stav. Ženatý. Šťastný. Som si neprečítal scenár. Po tréningu pivo, hej. No. Super. A asi príde o chvíľu manželka s nejakými vašimi otázkami. Ja som zatiaľ, čo ma napadlo, čo som mal pripravené, som sa opýtal. Takže ja zatiaľ ďakujem. Ja idem preč, príde Ivanka. To sa tam nevojdeme, popcháme sa. No, ja som si poznačila, že ako si sa cítil prvýkrát na pódiu? Prvýkrát na pódiu? Či mal stres, značky predtým? Veľmi som sa tešil na ten tréning, naozaj. Pripravoval som sa veľmi pedantne, by som povedal. A samozrejme, keď som išiel na pódium, tak nič toho nebolo tam, čo som chcel. Takže taký spotený na rozcvičke som ešte asi nikdy nebol, jak som bol vtedy na tom prvom tréningu. Po rozcvičke už taká mlaka. Naozaj. My keď sme vlastne prijali Ivana, tak som museli potom všetko dať koberce do torniky, lebo všade už boli mlaky. Museli sme do každej haly už dať servítky potom. Takže hej, ale musím. Stačí. Je to inak také, že Ivan sa asi najpedantnejšia fakt veľmi pripravoval vždycky na tréningy, on si všetko písal stále, naozaj on akože tip-top bol. My všetci to dosť flakáme. Áno, on
Presne, áno, vždycky chodí takto presne. Pripravený na všetko, takže klobúk dole. Ešte dobre, že sú medzi nami takýto inštruktori. No, že padla tu otázka, že či by si chcel skúsiť bicykle. Ale teraz neviem, či vôbec ako vyskúšať iba je klient, alebo či je inštruktor, ale asi ako inštruktor. Takže... Ako inštruktor? Tak mám 4 programy a mám dosť roboty, tak neviem, no akože... Je to zaujímavé, nechystám sa na to momentálne, nechystám sa. Chystám sa skôr, že už si to naplánujem, že pravidelne chodím na trip. Čiže možno by vám stačilo, babi, keby aspoň Ivan prišiel na tú hodinu, nie jak klient. Však v podstate stačí, že budem v hale a... Len pozor, bude tá manželka pravdepodobne so mnou. Ja to ešte vysvetlím trošku zo zákulisa možno. Vlastne každý inštruktor, ak má nejaký program, ktorý chce cvičiť pravidelne, tak musí ho cvičiť minimálne, teda my potrebujeme od neho, aby ho cvičil aspoň 2-krát do týždňa, aby to choreo mal navdúpané a nezabudol ho, lebo vlastne keď máš napríklad 4 programy, a cvičíš iba raz do týždňa jeden, tak je to dosť problém si zapamätať to choreo celé kompletne, keď medzi ďalším tréningom máš asi 8 ďalších iných úplne tréningov. Takže tam je celkom taká halus, preto aj ja a Ivanka máme veľa programov síce, ale robíme iba niektoré, pretože ak ich chceme robiť kvalitne, musíme mať aspoň 2 tréningy do týždňa a to aj naši inštruktori a taktiež ak chceme, aby od inštruktorov kvalitu, tak tiež potrebujú mať minimálne deň pauzu v týždni, aby si oddychli, zregenerovali, dali si masáž, nejaké výrivky a to tiež je ťažko všetko sklbiť dohromady. Ideme teda na kvality tých inštruktorov, než na kvantitu tréningov, aby... Preto nás je toľko vlastne inštruktorov a preto stále potrebujeme inštruktorov, pretože vy chcete cvičiť, chvála Bohu, a my chceme tiež cvičiť, ale už to nezvládame, takže potrebujeme stále nových ľudí, čiže sa tu bavíme každú nedeľu o tom, že aké je to super byť inštruktorom, čiže ak máte tieto ambície, tak poďte do toho s nami, bude vám super, budete cvičiť, budete vysmiatí, budeme zažívať spolu krásne chvíle. Niekedy aj zle, ale to proste patrí k tomu, taký je život. Máme tu nejaké otázky. Ďalší Danko sa pýta, že čo by si nechcel cvičiť, Ivo? Čo by som nechcel cvičiť? Zumbu by nechcel cvičiť. A možno by chcel. Šimem vodičem. Bare. Na bare by nechcel cvičiť. Tak to nie, že by som nechcel cvičiť, ale viem, jak vyzerá na to tak. Nie, Ivo, tak vyzerá, že je na stepe, Ivo, nevadí. Ne, step ti pristane. Máme tu nejakú ďalšiu otázku a že či by nechcela robiť bejka inštruktorku tvoja manželka. Skús odpovedať za ňu, alebo bej zakryš. Bude. A inak tak čo to bolo? Musím na to prezradiť ešte takú históriu našu vlastne, že ešte keď sme začínali s Neonkou a boli sme v Mercury a Kasovia bola ešte iba úplne, bola už akože na ceste, tak presne s Bejkou, s Ivovou manželkou sme sa bavili o tom, že by chcela robiť body combat, dokonca prešla cez také menšie už menší casting, ale potom sa vlastne zmenili nejaké veci v práci a tak, že nakoniec sa rozhodla, že to nebude robiť a predsa len sa dostali do našej rodiny Neonka o pár rokov, prišiel Ivan a vlastne povedal, že on chce byť. Takže vlastne Bejka možno bude raz tiež inštruktorka, ale ešte predtým musí mať iné povinnosti, materské napríklad. Ne? Ešte má teraz iné povinnosti, ale potom bude chcieť vypnúť od detí určite, takže skončí aj tak u nás. Takže... Sú to ešte otázka bola od Bejky. Na Superstar. Ivan sa zúčastnil vlastne súťaže, kde súťažia inštruktori tam to bolo z krajín, aké to boli krajiny vlastne? Česko, Poľsko, ale dokonca prišli aj zo Švédska a z Dánska a tak. No proste... Vlastne Les Mills organizovalo súťaž inštruktorov, akože najlepšieho teda inštruktora, teda hľadala sa tam Superstar a potom to malo postúpiť ďalej. Oni robili viac kôl a potom si sa mohol dostať na pódium akcie, teda, ktorú robili, že... A vlastne Ivan a aj naša Saška sa zúčastnili. Áno. A boli veľmi pozitívne hodnotení, síce povedz mi, za teba rozprávam. To sa mi stáva dosť často. Hovoríš to dobre. Bola to super akože súťaž, bolo to zaujímavé vidieť, hlavne z iných krajín, ako to robia ľudia. A bola dosť silná konkurencia, čo sa očakalo takéto akcie. Chýbalo v podstate, asi by som povedal fakt maličko, čo rozhodlo, že vlastne sa nepodarilo postúpiť. Ale to nevadí. My nekončíme.
Pýta sa, Prezradím, že je tam hneď doplňujúca otázka, že či repete bude. Áno. Bude sa. repete. A Bude tak rúžové repete, že koniec proste. A už len, či manželka chodí na tvoje cvičenie? Áno. Snaží sa v rámci možností, keď mám hodiny po beňaše, tak chodí. A veľmi rada. Čo som za to veľmi vďačný. Takže ma to aj podporuje. Že bavíte kričať na vlastnú ženu. Budem sa vykričať. Aspoň na onke môže. To väčšina mužov inak takto. Že je láska. Nie, všetko v pohode. Keď si na poslednom nemala cvičenie. Nám sa to stáva v poslednej dobe takto, teda už nejaký ten rok, odkedy máme deti, že my s Radkom už necvičíme spolu, ale boli časy, keď sme spolu cvičili a možno ešte niekedy prídu, keď naše deti budú v škole. Takže snáď áno. Naše deti budú inštruktori, vieš? Naše deti budú inštruktori, áno. Už pred celou projekciou. Máme tu ešte nejaké otázočky, dobre, ešte sa pýtajte, ak chcete. Ne, pohodička, tak ideme ďalej. Ja by som išiel ďalej, aby sme to urýchlili. Však pohode, čas tak je drahý. O krok vpred. Takže ideme teraz, že čo ďalej nás čaká? Ďalšia liveka? Ďalšia liveka s kým bude a súťaž, aby som to dokočil. Takže ideš ty. Takže opäť teda o týždeň vystriedame chlapov, my ženy. Budeme sa rozprávať so Zuzkou Dostalovou. Zuzanka je náš klient a ona v Neonke schudla veľmi veľa kil a bude rozprávať o tom, ako sa jej to podarilo, teda čo všetko robila, aké tréningy cvičila a bude rozprávať aj o tom, čo ešte okolo toho potrebuje, čiže napríklad takú stravu, čiže poradí, čo cvičiť, čo jesť a ukáže vám, ako sa dá schudnúť 30 kg. 30 kg schudla, takže vlastne bude veľmi dobrým príkladom, veľmi dobrým vzorom. Takže so Zuzkou sa stretneme o týždeň. Pozdravujeme ju. Ak máte nejaké otázky, už to zapisujte pekne celý týždeň a v nedeľu sa tu stretneme s ňou. Že? Potom tu máme ešte teda pripomienku súťaže. Vládko? Áno. Ja tu práve čakám manželka do mobilu, pozerám sa na seba. Že čo treba spraviť? Treba spraviť to, že musíte dať príspevok k sebe na Instagram, je to iba na Instagrame a víťaz je ten, ktorý bude mať najviac označení Neonka Fitness, ale dám to teraz tam, @ Neonka Fitness a hashtag Neonka Fitness. Vyhráva teda ten, ktorý bude mať najviac tých označení a žrebovať budeme po plese. Nespolupracuje. Žrebovať budeme po plese, teda na liveke po plese 27.1., to znamená 2 týždne. My si to budeme pekne čiarkať, o týždeň dostanete nejaké priebežné hodnotenie, kto je prvý. A prvá cena je pre všetkých, prvá cena je masáž od Maťky. Myslím, že tam išlo o 55 minútovú masáž v cene 35 €. Takže tam ide o 55 minútovú masáž v cene 35 € a teda tá masáž bude pre jedného. Čo stačí? Stačí teda iba dávať @ Neonka Fitness a hashtag Neonka Fitness do príspevkov, ktoré idú normálne na plochu, nie do Instastories, ale môžete Instastories, my vás potom radi prezdielame, ale hlavne normálne príspevok na Instagram. To je všetko. Rozlučka s Ivanom ušiel, ale Ivan. Poď späť. Takže s Ivanom sa môžete vidieť na tréningoch v Neonke. Najbližšie to máme zajtra ráno Step 8:30 Optima, takže stavačka babi, ideš. A vlastne ešte to sme nepovedali, že kde cvičíš? Kde teraz cvičíš? To sú 4 prevádzky, všade? V Optima v Kasovi. Takže Ivana nájdete v Optima v Kasovi v rozvrhu. V rozvrhu. Ivan sedí a čaká, hej. Kedy na ňu kliknete. Vždycky, keď tam klikneš, ho pohľadkáš. Piesva sa. Takže krásny večer, priatelia. Vidíme sa zajtra v Neonke. Všetci tam na vás budeme čakať. Vypneme, oddychneme. Potom pondelku ťažkom, čo nás zajtra čaká, že? Yes. Čaute, majte sa, držte sa opäť o týždeň. Čaute.